1, 2, 3, 4, 5, 6. Daj tú loptu! A vy dvoje si vymeňte trenírky! Modrý, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ty budeš v bráne. 10. 11. A ja? Ty nevieš hrať formulka. Ani trenírky nemáš. To ti formula kúpil. Oj, banda! O jednej musíme byť v škole! Spíme, Ujček, spíme? Na pravý obed. Na čo čakáte? Na spasenie? Už dávno ste mali byť pri slame. Dobre ma počúvaj, holúbok. Alebo dostaneš rozum, alebo pôjdeš. Do polepšovne. Ak nie, do basy. Bez rizika nič nejde, predsedko. Ryšavý. Richard sa dokriukal prípadlu. Formula! No čo je? Čo je? Kde sme to prestali? Že sa dokriukal buldozéru. Prípadlu neodpisovať a britkým pohybom máte? Mhm. Nie. Už zasa meškáš. Kde si bol? Sadni si a píš. Formulka, že si bol s formulou? Dodo. Prečo sa bijete? Si, sudružka. Kopčák povedal, že môj otec je somár. Klame! Ty si povedal, že formula je somár. No? A nie je? Aj tak pôjde do basy. Jožko! Kde sa to tu vzalo? Celú noc ju vozil. Telefón zvoní. Vozil až do Druzgalmaši. A robí viac škody ako osol. Ruky sme vám chceli odmeniť, to sa zdá môže. Pust, budú sa mi smiať. Chytaj! Kopčákovci, nasadať! Len si ty chod svojou cestou. Máme spoločnú. Ja si sadnem sem! Prečo ho palamutíš? Sme kamaráti. Nenamáhaj sa. Aj predseda po tebe zatúžil. Kvôli nemu?
Bež, toto daj súdružke a zo školy rovno domov. Vieš, čo od teba chcem? Rozmlátil som traktor a práve teraz potrebujem každú korunu. O 2 týždne sú preteky. Pochopila? A ty dáš môjmu chlapcovi pokoj. Ale oči nemá po tebe. Je mu vždy žiaria. Ako ťa poznám, pôjdeš radšej peši. Prečo to všetko robíš? Robím len to, čo ma baví. Neopováž sa aj za ním. Tak čo, vrátime sa? Nie, radšej ujdime. A kde? Ďaleko. Dobre, trochu ich vyľakáme. Toto je zázračná príľba. Uchráni človeka pred nešťastím. Aha. Drž sa. Padaj. Potrebujem objednávku. Čo si chceš objednať? Hrande s tebou, ty ale predsedovi ani muk. To bude naše tajomstvo. Do prírody, vraví predseda, mal by si ich odviesť. Tak som tu. Hop. Špecialista na únos detí. Treba si dávať na teba pozor. Už to nikdy neurobím, stačí 100-krát napísať. Ale krasopisne. Tak to bude horšie. Tvoja zásluha? Nie. Ak som sa ťa včera dotkla, odpusť. Ale hlavná vec, že sa Jožkovi nič nestalo. Nevysypeš nás? Najlepší traktorista v okrese? Prosím. Kde to bude? Kde? Do prírody. Tak na hliny. A čo tam? Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Hop! Vie o tom predseda? Pravda, že nevie. Čo robíš, je proti predpisom? Daj si ich za rámov a nevidíš, ako sa tešia. Ty pravda, že Jožka nepustíš? Pustí, včera mi všetko slúbila. Poď, sadneme si k Formulovi. Nie. Brigáda? Nie, skúšobná jazda. Hovoril som ti predsa, že bude dnes hotový. Majú školu v prírode, tak som si povedal, formula, treba urobiť dobrý skutok. A prečo si nevzal aj starcov?
Ty máš motorku a tamtí sa boja, že by som z nich dušu vytriasol. Súdruh predseda, škola ti to nikdy nezabudne. Čo? No, že si nám poslal traktor. Maličkosť. Veď ide o naše deti. Vraj uvidia, čo ešte nevideli. Tonko mi čosi. No? Že rozkydáme tento hnoj za štvrť hodiny. Odpusť, chlapče, ale to nie je robota pre deti. Obnovíme stávku? Dobre, o tých 12 korún. Všetci až za traktor! Poďme! Aj starci! Laco, priprav sa. No poďme, chlapci. Haranta, poznáš ho? Je na družstve. Tam mi povedali, že tu trénuje. Neviem, spýtajte sa. Naozaj neviem. Možno bude na ihrisku. O tretej to začína. Sem dostal. Neviem. Ale macher to je. Vás nemrzí, že pokazil preteky? Vážení diváci, dnešné preteky 500 viek sľubujú nevydaný boj. Je tu 6 pretekárov prvej výkonnostnej triedy, dvaja majstri Slovenska a štyria adepti na reprezentačný dres. Máme sa teda na čo tešiť. Pretekári absolvujú 45 minút plus 2 kolá. Štartovné číslo 1. Pravím ti, riskuj, ale nehazarduj. Má účastník vo majstrovstiev republiky. Ale na ženy teraz nemyslí. Dávaj pozor, je to ostrá mašina. Uvoľnite prosím priestor štartu. Má majster Slovenska Michal Škutina. Pod číslom 3 startuje víťaz včerajších pretekov Miroslav Ďurec zo Súľova. Pod číslom 4 sa nám predstaví vynikajúci pretekár Vincent Mikuška z Brna. Pod číslom 5 startuje pretekár z Martina Jan Koniar. Pod číslom 6 uvidíte Jozefa Počarovského z Púchova.
Pre krátkosť času vám ešte pripomeniem, že pod číslom 13 štartuje za firmu ČSZ Anton Haran, rodák z nedalekých Prehov. Tento sympatický pretekár dnes debutuje. Nech mu 13-ka priniesie šťastie. Formula! Formula! A ja! Zostaň, zabaviť Esmu! Na, aby sa ti nič nestalo! Vráť sa! Mám svoju! Mama sa bude o teba strachovať! Nebude! Išla do Trenčína! Zmizni, chlapče! Na majstrovstvách republiky, ktoré sa uskutočnia na tejto trati 23. augusta tohoto roku. A už tu máme prvého odstupujúceho pretekára. Je to Štefan Veselý z Považskej Bystrice. Vedie stále Zdeněk Bureš, petákuje pretekár z číslo 2 Michal Štutina. Že sú to nádherné preteky. Veď si len všimnite tie skoky.